Zrýchlenie práce študentov vytvorením skupín, najviac po 4. Treba dosiahnuť čo najväčší záujem, vychádzajúc vždy z predchádzajúcich vedomostí, aby mohli prijať nové informácie. Profesorka Castillová. Chcem byť tvojim najväčším záujmom, Sebastian. Profesorka Castillová, sme v knižnici. Dotýkaj sa ma ako knihy. Profesorka Castillová. Ako vám dopadla hodina, profesor? Dobre. Povedzme, že ešte niečo musím zlepšiť, ale inak to bolo asi celkom dobre. Áno, dobre. Netrápte sa. Viem si to predstaviť. Aj moja prvá hodina bola taká súhrozná. No áno, teraz sú vo veku, keď sa nevpracujú do kože. Áno, presne, ale pri mne si dávajú pozor. Viem si predstaviť. Áno. Pozrite, dám vám príklad. Ja na nich 4-krát nakričím. Áno, nakričím na nich. A potom sa už ani mucha nepohne. Niekedy im dám náhodnú písomku alebo zlú známku. Áno, a ak to nestačí, zavolám si vychovávateľov a ohlásim viníkov. A oni to všetko nahlásia rodičom. Mali by ste to tiež tak robiť, profesor. Ak si nezískate ich rešpekt, zničia vás. Poďte, seniori, toto je vážne. Sem. Seniori, seniorita Charamiová rozhodla o treste, ktorý dostanete za priestupok. Prosím, seniorita vychovávateľka. Rozhodla som sa, že túto sobotu vymaľujete pánske záchody. Sú dosť špinavé a zadimené. Nie, to nepôjde. Akože Federico to chce nejde. povedať, že to nepôjde zajtra, ale v pondelok, v útorok to by asi išlo. Áno. Máte niečo lepšie na práci, seniori? Ide o to, že sme slúbili pomôcť v kostole a teda asi nebudeme... To stačí. Ak chcete iný trest, dávam ho ja. Nie, dobre. Natrieme záchod. Sadnite si. Je to 100 otázok zo všetkých predmetov. Potrebujete získať minimálne 75%. Som v Kelly. Prosím? Som pripravený, seniora riaditeľka. Ozaj, tak dobre. To ma teší. Máte na to 1 hodinu. Veľa šťastia. Ty si bola v noci na prieskume. Som na rade. V žiadnom prípade. Ja som tú prácu začala a ty si ju neprisvojíš. Myslíš si, že robiť fotky je ľahké? Áno, jasné. Tie fotky sú nádherné, prekrásne. Samý tieň, samá makuľa. To nebola moja vina. Pamäťová karta bola poškodená. A preto musíme pracovať spolu, ako tým. Ja spravím fotky a ty rozdávaj kopance, jasné? Takmer som. Môžem vedieť, kde ste boli v noci? Niekoľkokrát som vás hľadal. Netvrďte mi, že ste spali. Prezerali sme si ten váš dom. Ja som bola na prieskume. A tento tu senior sa tam naraz javil. Neviem, či ma chcel nastrašiť, alebo si uťahoval, alebo oboje. Valentína, dohodli sme sa na tímovej práci. Sledoval si ma, pretože neznesieš, že žena je šikovnejšia ako ty. Pozri, nemôžem Ty si za to... úplne samoľúbý. Nemôžem za to, že ti tie fotky nevyšli, áno? Tak mi daj fotoaparát a ja tie fotky urobím znovu. Nie, to neprichádza do úvahy. Tak dosť! No! Hašteríte sa tam, ako by ste boli 2 malé deti. Keď hovorím tímová práca, mám tým na mysli tímovú prácu. Pochopte to už. Keď sa nenaučíte dobre a rýchlo spolupracovať, tak Armando Jaramillo a Pedro Ricalde ponesú následky. Uvedomte si to.
Ocko? Ocko, Čo je, cerka? potrebujem pomoc. Čo je? Prosím Čo ťa. si vyparatila, Ocko, nie ja. Čo je, čo horí? Mama si odviedla Ulisesa Morana a dáva mu nejaké testy. Prosím ťa, môžeš mu pomôcť, prosím. Je mi ľúto, Solange, ale nemôžem nič spraviť. Študijné záležitosti sú vecou tvojej mamy. No, áno. Nemôžem sa do toho miešať. Ocko, on o tom nevedel a povedala, že ak ich nespraví, tak ho vyhodí. Chce ho vyhodiť? Áno. Zbláznila sa, je výborný v basketbale. Preto je tu. Pomôž mi. No tak poďme, poď. Bezpečnostná kamera je nad vchodom. Okolo areálu je elektrický plot. Plot sa píše z T, nie z D. Hej, rozumieš? Ohrada, mreža, plot, chápeš, Tak prečo to chápeš? nepovieš skôr? Myslela som, že hovoríš o kríkoch, rastlinách. Bože, aj v alebo slove strom, stromoch. aj v slove strom je T. No tak píš. Strážna búdka. Ochránka stráži dom zvonku aj zvnútra. Má 3 cvičené psy. Čo je? Carmen? To je Carmen Castillová. Tá tu čo robí? No, nemám tušenie. Naozaj neviem. Podľa správania sa ochránky jej ten dom patrí, alebo pozná majiteľa? To máme vykradnúť dom učiteľky gymnázia? Slovenské znenie vyrobilo štúdio Artefakt. Spolupracovali Martin Némety, Beatrix Müllerová, Zlatica Lauková, Alena Berníková, Juliana Navrátilová, Daniel Uherek a Martin Beňuška.